čo treba urobiť na to, aby vlastne mohla uspieť povedzme svojou vlastnou značkou alebo celkovým tým projektom svojím? Perfektná otázka, pretože každý chce svoju vlastnú značku, logicky, alebo každý by bol rád, keby mal tú možnosť. Ale to najdôležitejšie je budovať seba, ako svoju vlastnú osobnú značku. Pretože ak ste vy skvelou osobnou značkou, ak máte zvládnutý time management, máte zvládnutý nejaký sales, marketing, zvládate povahové profily, viete komunikovať, jednať s ľuďmi, máte dobre nastavený mindset a vaša myseľ nie je vašim pánom, ale je vašim dobrým služobníkom a ten váš mindset je primárne možno pozitívne nastavený pre úspech a pretože ten život je dobrodružstvo a je krásny a stojí za to si ho užívať a tvoriť v ňom, tak ak toto všetko máte zvládnuté, tak akýkoľvek projekt, do ktorého sa pustíte, tak vo finále hovorím, že budú prekažky, ale vo finále budú úspešní.